Máme 30 poslancov, ktorí sa prihlásili o slovo. Chcem vás poprosiť, aby ste rešpektovali rečnícky čas. Slovo má pani Edith Bauer. Összességében alkotják Európa kulturális örökségét. Ďakujem pekne. Jazyky predstavujú naozaj kultúrne dedičstvo, ako povedal pán komisár. Takže neexistujú nejaké menšinové alebo väčšinové jazyky. Používanie jazyka je súčasťou základných práv a je ošetrený v charte základných práv a nie je náhodou, že medzinárodné spoločenstva sú veľmi citlivé voči porušovaniu práv v tejto oblasti. Ja hovorím v mene menšine 500 tisíc ľudí. Ide teda o slovenský jazykový zákon, ktorý obmedzuje ich práva. Článok 8 odsek 4 hovorí, že lekár v miestach, kde menšina má menej než 20 musí komunikovať v štátnom jazyku a rovnako aj sociálny pracovník s klientom musí takto rozprávať a takisto napríklad aj hasič, záchranár a podobne. To sa spomína v článku 6. A pokiaľ ide o konkrétne texty, musia byť formulované v štátnom jazyku a to rovnako veľkým písmom alebo väčším písmom než text iných jazykov. To znamená, že tie iné jazyky sú podriadené tomu základnému jazyku a článok 9 hovorí o pokutách, ktoré sú naozaj neprimerané v tejto oblasti. Ako je možné niekoho potrestať za to, že používa svoj materinský jazyk? Takýto zákon sa jednoducho nedá správne uplatňovať. Pán predseda, slovenský zákonodárca neprevzal na seba do nariadenia povinnosti, ktoré vyplývajú z charty regionálnych menšinových jazykov, ale vytvoril a prijal zákon, ktorý je v rozpore s touto chartou. Cieľom nie je viacjazyčnosť, menšinové jazyky sa nemôžu, teda sa nepodporuje ich používanie v úradnom styku. A naposledy, na záver, pán predseda, by som chcela povedať, že som veľmi rada, že Európsky parlament umožnil túto diskusiu, že ju máme na programe. Stanovisko Jiřího Buzeka v tejto oblasti si vážim. A ďakujem aj komisii za to, že chráni práva menšín. A slovo má pán Hannes Svoboda na 2 minúty. Nech sa páči. Ďakujem, pán predseda. Pri všetkých tých diferenciách, ktoré máme, je veľmi dobrým znakom, že máme predseda, ktorý pochádza z Maďarska a o ktorom